Je 5:15. Ja sa pomaly chystám na to, aby som išla na autobus. 6:22 mi ide autobus. Zavezí ma do Žiliny a v Žiline nás ide nabrať autobus Gym Glamour. OK, ja tomu stále nemôžem uveriť. Akurát si balím tašku a I'm fucking tired. Včera v noci, večer, som si holila nohy takouto oldschoolovou žiletkou. Povedzte mi, prečo mám ja dorezané celé nohy. Girl, be fucking for real. Be fucking for real. Ja mám dorezané celé nohy. Nepýtajte sa ma, ale let's go. Moje klasické raňajky. Idem to scháliť. Mám stres strašný, lebo všetky baby sú také proste namakané. Extrém, že všetky baby majú 10, 15, 30k a ja to mám 5. Akože ja viem, že follower count nič neznamená, ale aj tak je to také trošku, že prečo Gym Glamour ste si vybrali? Takže akurát sme prišli ku babám, máme tu zraz pred Lidlom, sme tu aj z Dory, zo Zuzi a prišla aj Anička. Takže ide po nás autobus, tešíme sa. Normálne pre mňa je to neuveriteľné, pretože ja som všade krátko, aj s Gym Glamourom som krátko, takže teším sa. Točme dievčata! Poriadne influencerky musia točiť všetko. Ahojte, hello! Ahoj! Hello, všetky baby sme tu. Vítam vás v dnešnom vlogu z hodinky 16-hodinovej cesty. A ideme do nášho autobusu s Gym Glamour nápisom. Riadny Gym Glamour nápis, ty kokso. Riadne sa posnažili sa. No nevadí, mal to byť celý fake BBL bus, ale stačí takto. Hlavne, že sme tu. Aj takto majú zase poľky najkrajšie. Však jasné. Stala som od Zuzky. Povedala, že to chutí jak riť. Je to suché, jak kokot povedala. A tak kokot nemá byť suchý. Uď. Okay. Nie je to moje. Akože nie je to zlé. Naše drinky sú v jednom veľkom. Jaj, bože. Brutál. Všetky sme tu. Všetci nás fotia, všetci nás točia. Som sa influencerka. A nie si? Od dneska som. Každá jedna tu má osmo. Všetky točia. Všetci, to je jak Mimoni. Všetci točia, všetci. Vítaj na svojom prvom influevente. Wow. Vítajte u mňa doma. Vyzujte sa. Bolo 1-4. Logisek? Áno. Przystanek. Tieto chodby sú nekonečné, brácho, ale je to krát. Ktoré nemáme. Wow. Wow. A ja tu mám svoje meno! To som ja! Chápeš, že to je moje meno! To je moje meno, ale aké máme chlpenky. More, toto čo? Tuto sa dneska budeš vytvoriť, dneska sa tu budeš žiť, dievčatá. No ale čo nám to tu? To čo je? Mama, že či nejdem zarábať. Toto, akože, ja som... Nie, to je na hlavu. Inak, ale ja mám dieru na ponožke. Mohli sme mať vaňu, ja som sa kúpať, ja. Nebuď vyberavá. Potom to je riadne sedeničko, hej. To, že nejaké meetingy sa budú robiť. A tuto je, že výhľad. Cítim tu takéže drahé to tu je. Toto bolo všetko zadarmo. Ideme urobiť fucking unboxing, guys. Magíry vyťahni. Ty čo máš? Ja som nejaký topy. A ja vyťahnem top. Nice. Čierny, konečne milujem. Hej. Milujem čiernu. To neviem, či oblečem. Ja som povedala, že mne podprsenky treba, oni to vyslyšali ma, vypočuli ma. To mám ísť v tomto dneska.
Batman? Nie. No tak to nie. Wstawaj už. Let the party never kill nobody. Nie? To sú aj tie leggings, to sú asi tie BB. Dobre. Ale kraťasky. Kraťasky si už vyťahol? Hej. Top. Akože very cool. Som zvedavá. Rúžová, oh môj bože. Rúžová, že budem pink girly. A Ale tá fialová. ešte toto, táto. Ty máš fialové? Rúžové. No, ja si mu. Ukáž. Ja Ja mám fialovú. A mám ešte bio, vlaku tam máš. A ja mám bielu tiež. Máš fialovú? Nemá toto. Rozmýšľam. Uvidím. Akože jak chceš. Akože, uvidím, to nie je zelená, no. To je pamäť také. A máš potom Ja aj som to? strašne slepá. A ty máš potom aj to? Neviem, či bielu, veď celá šuška mi bude. Ale toto môže byť. I love it. Čo? Špagety, no. Toto mi má čo Tak si to mám veľké tričko. fake BBLK. Dobre, toto je fest dobre. Toto mi má čo akože zakryť. Toto mi má čo zakryť, dievčatá. Aký majú plán? BBL si nerobíš. Jednoducho si ho oblečieš. Nové leggings, fake BBL. Oblečieš. Fake BBL opticky Povedz dvíhajú. L! Opticky dvíhajú, vytvárajú efekt, ktorý sa nedá prehliadnúť. Nová éra push-up sa práve začína. Akože ja maču nepijem, ale je to kurva dobre. Začnem maču piť? Should I start drinking matcha? Akože tariť, dievčatá. Fake BBL, tomu ver, že fake BBL. Toto je, akože vyzerám toto je kurva v tejto podprsenke, ale uvidíte whole look. Uvidíte whole look. Hello bitches. Vy ste riadne mačice. Vy máte všetky špagety. A si berete tie VR? Vy si berete VR? A ja? My si nebereme VR. A ja mám tam, ale neberú si to. Všetky, aké sú sexy tieto ženy, všetky brr. Ideme na kar. Ale ja si myslím, že tá čierna bola najjednoduchšia asi. A aj tu sú ďalšie sexy bitches. Kočky, pozdravte. Čo? Máte všetky tie okuliarky nové? Nie, nebrali sme si to. Nado Aj mnou. ty si aká Mne to sexy. urobilo strašne veľké. Ukáž. Ty kokos. Pardon. V pohode. Ale strašne veľké. Brutálne. Taká, Presne takú spravím. taká čo? Fake BBL, nie? Fake BBL, som ambasadorka z Fake BBL. My sme sedmička spolu. My sme sedmička. Jak vyzeráš ty? Hello, no kde my sedíme? Ja mám svoje meno. Normálne ja mám svoje meno. Chápete? Ja mám svoje meno. Ty úplne brutál. Akože všetky baby sú tak sexy, že ty kokos, že ja sa tu asi roztečiem. We built all of this because of you, our amazing community. So thank you very much. Stali sme takto pred jedlo. Dúfam, že tam není cibuľa. Lebo ja cibuľu nenávidím. Nenávidím. Ideme si po drink. Zadky. Brutálny zadok. Je to real, jo? Máš kyselinu? To si nechala napíchať, když jsem se měla, víš? Veľmi rýchle, dobre. Brutál. Taký fake BBL, že čo tieme. Prosím, sadni mi na tvár.
Cheers. Cheers! Dobre! Polievočku. To čo stávam kávu do takéhoto. Vedaj. Ja som myslela, že bude studný. Tuto sa zavelilo, že sa ide po ďalší drink. Ja sa zachytila ako neudržím na tých kampánkach. Môžem počuť? Počkáme na teba. Veď štrngáme, či... Pardon, ja som staršia. Is it good? Really Okay, and the other ones were vegan splash 2 times. Yes, please. Thank you. Chceš skúšať? Toto je také sladšie podľa mňa. Lebo nám povedal, že také kyslejšie. Toto druhé bolo sladšie trošku. Toto je také kyslejšie. Je to kyselé, ale to je zaujímavé kyselé. Taste test numero 3, ak nepočítam, ne? Veľmi malo sacharidov mi dali. A je to dobré. Babevi, drink číslo 3. Ale čakám na Jane, pretože ona je môj sparring. Pre teba. Áno. Brutál. Thank you. Ale ja kuričo vyšla teraz. Všetci tu na rite kúkame. Ty si dala slámku? Ja nemám. Tak to tu teda ne. Také. Chlapské. No. To príde. Máme koláč. Ochutnávka číslo 555. 257. Počkaj, 3. Počkaj, toto je taký suchý čas. Ukážem. Daj si čokoládový čas. Skončím? Ja už som prejedená. Za mňa top. Akože z týchto záchodov vám odpadnú gecky. To sú drahé. Toto sú hajzle. Takéto hajzle s takýmto brutálnym svetlom, čo má nohy ako bazuky. Akože brutál. Brutál. Rička brutál. Sa ide, ty kokos! Čo tu za soft porno sa točí? Aj kačky dole! Pohode? Dneskajší deň by som tak Bože, zhodnotila, že akože super event, super večera, super organizácia, ale my sme boli tak rozdrbané po 12-hodinovej ceste autobusom, čiže už sme prišli teraz na izbu, ideme sa osprškovať, ideme si ľaškať, pretože beauty sleep is the only way to be fresh tomorrow, you know? Takže treba byť fresh, idem sa dať do Cutie Pie pyžamka a vidíme sa zajtra. Dobré ránko, dneska tu je deň 2 of Gym Glamour Camp. Ja som sa vyspala ako babetko. Je krásny deň, je 7:20, o 8 nám začínajú raňajky. My sme si s Jankou povedali, že pôjdeme na raňajky o 8. Je to brutál. Ja som si včera pri zaspávaní som si vlastne uvedomovala, že jak je možné, že som tu, keď tu sú také baby, že dajem také riadne a že ja som tu tiež. Takže som veľmi rada za túto možnosť, čo mi dal Gym Glamour, takže ďakujem, že používate môj kódik NINOŽ10 na Gym Glamour. Ako ideme na raňajky? Ja som zvedavá, čo si dáme na raňajky. Dúfam, že nikomu nič nenecháme. Pre nás dneska štvorkolky, akože halo, brutál. A ideme papať. Čo si dala Janka? Janka si dala 2 chody tiež a ja som si dala 2 chody.
nejaké palacinky, wafle. Som si dala až nejaký, že egg benedict. Neviem, čo to je, chcem to vyskúšať. A kotič. Milujem kotič. To som brutálne zvedavá, čo to je. To celé drobné. Pečivo mi chýba v živote. Môže byť. Idem vyskúšať teraz tieto fialové fake BBL leggings, takže som zvedavá, že akú ryb mi urobia tieto fialové, lebo ja fialovú nenosím. Fialová nie je moc moja barva. Budem vyzerať ako slivka, baklažan fialový, aby mali rúžové sety. Povedala, že tá rúžová, na to musíš mať chuť. Ja som moc na ňu chuť nemala. Myslíš? No kokos, že krásne to robí. Tak Viem, tak takto však. No. Dick! To sa nežich dostavila. Dobojovala som s touto podprsenkou. No anyways, takto vyzerá fialový Lily Slivka Put Fit. Musím tomu prísť na chuť. Sme ready. Ideme za chvíľku na štvorkolky alebo na offroadiaky, neviem na čo ideme, ale I'm so excited, teším sa riadne, úplne brutálne. Toto je dneska náš whip! Toto je náš whip! Wow, aké pekné rúžové. Super zóne, škoda, že je zima. Škoda, že je zima jak v prdeli. Nezabudnite nás tu. Where are you from? Czech? Slovakia. I like your mountains. Ďakujeme. Do you have driving license? Do you want to drive or? Ja chcem. Okay, it's a bit like. Let's go! You can. A ideš, hej! Hej! For everybody as well. So, Are we going to die? I hope not. Okay, so the first point is basically that you cannot drive if you are under alcohol influence or any other drugs. I hope you are not drunk. Dneska nie, today not. Second, cool. Cool, very cool. Ale asi treba. Treba, zapni Nie sa. treba. Netreba? Netreba? It's easier to jump out of the car if it's rolls. Brake, clutch. Yes. So if we put the clutch now, Just go. Čeka. I don't remember. okay, no. Nie si stresa? Nebuď v strese a pomaly choď hlavne. A brzde sa bude brzda. Hej! This is not a good seat. Opa! Brzdíme! Mama. Ja vás nevidím, kočky. Nás nemáš vidieť. Nedáš nás vidieť. Brum. Is this a good sound? Is this a good sound? I don't think this is a good sound. Oh, no. Clutch, I have. Brzda. Go! Go! Daj! Oh, oh my god! Pozor, opatrno! I don't want to die! Hey, same here! Jednotka. Do I have first? Yeah, I hope so. I hope. Dobre, brzdy! Mama moja! Mama moja! Brzda! Ideme! Ideme! Od baložky odeme, kto by rozkáže? Ja by som sa zabral, ale som sa potkával. OK. Professional! Teraz ideme hore týmto kopcom. Nevyzerá to strmo, ale je to dosť, Je to brutálne strmé. strmé, dievčatá. Takže Možno sa teda 27 nedožijem. Wait a second, I will see what they do. Because
Here. Okay, I have clutch. Yeah, try if it's reverse because from this side I. Okay. Áno, áno, Ano. áno. Ano, and now first. You got this, baby girl! Let's go! Pozor, nie do stromu, ale. One. Do I have one? We will see, right? Go. And then. Let's go, let's go! You can stay with second. Pozor na ten strom! Pozor na ten strom! SOS! SOS! Sorry. Pojmala! Tlač to, ťahaj! Daj tomu, ujeb tomu! Na jedno. Na jednotku. Nepovedal. Dobre, tak nie. Two is okay? It's okay. Just keep power. Power is down. Yeah. Mne sa pazuchy spotili. Ivana! Ježiš, sorry! Hol! Si ma hajbovali, no. Dobre, dobre, pridaj ešte. Dáš to? Okay. Ok, toto má experience. Dnes tak idem. Ja sa ťa podržím. First, you can try. Romania, let's go! You got this, girl! Fuj. Toto čo tu je? Toto. Wow, no, drž sa. Ani pešti nepôjde. It's okay. Let's go! That's okay! It's okay. Just so you know, I'm racing back in my country. Okay, that's cool. Woohoo! Drifting! Hey! Girl, you're crazy. You go, girl. You got this, girl. It's okay. You're just a girl. Hold tight. Však je tak motorka, nie? It's okay. You're just a girl. Yeah, the wheel is fucking living its life. Ideme jesť pizzu. Aj, fake BBL, toto je ako real BBL, girl. Neviem, či viac chcem zjesť tú pizzu, alebo turiť. Rici, cici, máme pici. No Miguel, není to zlé, tak choď. It's my happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun
with us, let's say happy, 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 happy. Babes, ako ste mohli vidieť, tak sme boli na nejaký trošku dance party, hej. Teraz sa deje, že Gym Glamour Wellness. Boli sme taktiež na pedalboardoch. Nejaké fotečky urobila brutálne, baby ma pofotili. Že som bola úplne, že... No a teraz sa ideme úplne vyčilikovať, trošku wellness si dať. Hopa. Hopa. Trochu inak sme našli. Tomu ver. To ani sa nepýtaj. Ty sa aj páči, že ty si stíš saunu. Ty kokos, ja milujem sauny. Teraz sa nechceš lahnúť do bazénu, ja chcem... Nie, ja chcem vypotiť celý život. Všetky moje myšlienky. Tuto stopínam toto video a idem sa sauniť, dievčatá. Milujem to. Hello, máme po saune. Akože mám červené lica a toto. Toto je brutál, že my máme samé celý my máme celý proste, čo to je? Výrivok, proste máme celý pre seba. Máme Gym Glamour, prekvapivo, plavky, minus 10, takže používajte môj kódik. Aha, aké mám faldy, tomu sa vraví, že off-season, dievčatá, off-season. Tak to môžem ísť? Coconut water. Ideme jesť zase. Vidíš? Tu nebývame. Zatvor to. Poďme, klozni tie dvere. Coconut water. Ideš ako stará babuška. Inak čum na moje gadget romales. Gadžo, však kukni. Čaj je... My sme sa stratili a ja vyzerám takto. Máme na recepciu a odtiaľ sa... Je takto na recepciu! Takýto sexy copík som si urobila. Ideme na grilovačku. Je to brutálne veľa ľudí. Ale tak... Gym Glamour. Zasa sme tu, kde sme boli celý deň. Aha. Kobiety, poďme jesť. Ješ. A chceš si tú klobásu? A čo je toto? To je nejaká kaša. Kašanka. Čo máš? Čože máš? Čo máš? Ja tu nemám lyžicu, veď ja tu nemám čím jesť. A druhé kolo. Smačného holečky, ňam ňam. A to klobása je dobrá. Čo máte? Ale nemáme k tomu pečivo. Všetko. Dobrú chuť. Zemiakmi som fakt nejedla ešte. To je najväčší smek. Máme... Čo to je? Roládu? Je to nejaká jablčková kyslutá buchta. A toto je nejaký cheesecake. Ty si povedala, že to nie je cheesecake. Som ma nakazila. Moje bába. Čo si ideš dať? Čo si ideš dať? Margaritu. A my si mi dať čo? Margaritu. Aha, sex on the beach. No! Ide sa piť. Zase. Davidko, kočky. Jaký Davidko? Na video! Cheers! Davidko, ja jaký Davidko? Koho? Jaký David? Kaju? Koľko treba lajkov, aby sme napísali Kajuchovi, aby dal s nami turistiku? Wow. Ale aj s jeho ženou. Áno, Fakt, aj s jeho aj s ženou. deťmi, so 10? všetkým. Ale on ma pozval. Ja už pozval. Aj nás pozval. Á, dobre. Hej, Ivana. Takže ja mám od Davida jednu turistiku. Ty si to zmiešala?
Jasne, že To sa musí miešať. tam máš ten sirup sladký, ale máš ho naopak. Však ale tá gríska, to sa nemieša. To je pravda, gríska sa nemieša. I love it. This is my music. A ja si chcem zmenšiť. Počkaj! La Patricia! Ale mne tam nič nejde. Ale ja vás počujem. Ale ja to počujem. Budeš ťahať. Zmenšiť? Áno. To už nejde vás. Červená idí! A potím! A ja! Dobránko, dnes tu máme deň číslo 3, zároveň posledný deň tohto vlogu, posledný deň tohto kempu. Dneska mám na sebe rúžovú, všetky baby mali včera rúžovú. Dneska mám na sebe ja, neviem, či sa úplne filujem, tým sa ako Barbina. Včera večer som bola tak rozbitá, že ani som outro nenatočila, takže whatever. Mám spuchnuté členky, pretože včera sme 1,5 hodiny v kuse tancovali, akože baby. My sme brutálne. Dneska sa musíme do 11. vybaliť. Ešte som sa včera večer pobalila. Dneska by som na to srala, asi by som sa ani pobalila, nechala by som to všetko tu. Ale som bola pobalená, takže je fajn. No a s ním sa tlstá. To je taký dneskajší pocit, že s ním sa proste tlstá. Takže tak. Idem na raňajky. Takže see you soon. Hello. Ideme sa prejsť. Sme boli na raňajkách. Dneska ideme sedieť ďalších 12 hodín v autobuse. Milujem. A ja budem mať zasa strpnutú riť. Moja mamina ma tu zavolala, že sa ideme prejsť. Takže let's go. Nazberať kroky. Aha, čo nám Zuzka doniesla. Ja som maminka proste, no čo ti mám povedať? Ja to milujem. Jeden. Čo ti dáva? Brutál. Ďakujeme krásne. Máme na čom spať? Ja by som vám zobrala všetkým, ale nemám 8 rúk. Takže toto je také, že outro môjho asi vlogu už. Ak je to outro, je to outro. Ak nie, tak nie. Takže zatiaľ peace. Aké pozície? Babi, ako len chcete. Ja mám ťažkú probabilitu. Papa. Ja tiež.